váš čaj, pán Lockwood. Ďakujem, príde mi vod. Je tu chladno, priložím ešte zo pár polien. To počasie nevešti nič dobré. No, aj v tú noc, keď Heathcliff od nás odišiel, bola taká búrka. Môžem vám naliať? Áno, prosím vás. Čo to bolo? Len sejte, hneď sa vrátim. Nenechávajte ma tu samého, stvora Božia. Pokojne si vypite čaj, nič vám nehrozí. Počula si, Nela? Práve som sa tam chcela ísť pozrieť. Idem ja. Pôjdem s vami. Ale nie, zostaň s pánom Lockwoodom, zvládnem to sám. Pre Boha, vysvetlíte mi, čo sa deje. Pána Heathcliffa trápia nočné mory. Bože, hádam, len nie je stále v tej izbe. Nebojte sa. Napokon sa vždy utíši a zaspí. A čo ak nie? My to už poznáme. Stačí, keď na ňo prehovoríme. Chvíľu na nás zvoláva hromy blesky, no potom stíchne. Už bude pokoj. No, nevravela som. Hoci, dnes sa mi celkom nepozdával. Čo vravel? Poslal ma síce ako vždy do čerta, ale znelo to inak ako obvykle. Ako? Skoro veselo. Ako by bol tak čudne šťastný. Tuším, by som sa ešte nemali zdláhnuť. No, len choďte. My s pánom Lockwoodom tu máme nedokončený rozhovor. Keby sa niečo dialo, zobudím vás. Tak, dobré. Dobrú noc. Dobrú noc. Máte ešte stále chuť dozvedieť sa aj druhú polovicu príbehu, pane? Teraz na tom priam trvám. Nuž, v tú noc, čo Heathcliff odišiel, Catherine ťažko ochorela. Zo pár dní blúznila a vyvolávala jeho meno. A nebyť Lintonovcov, neviem, ako by to s ňou dopadlo. Tí slušní ľudia si ju zobrali k sebe na Grange, no len čo sa začala zotavovať z choroby, podľahli jeden po druhom zimníci. Choroba zanechala na Catherine stopy. Po návrate na výšiny sa celkom zmenila. Prechádzala z nálady do nálady, z tupej melanchólie do šialeného smiechu. Jediným našim návštevníkom bol vtedy Edgar, ktorý jej vo všetkom ustupoval. Hindley vedel, že pred úplným úpadkom ich môže zachrániť iba Catherinina svadba. A preto, keď sa Edgar 3 roky po smrti svojich rodičov odvážil požiadať o jej ruku, s úľavou si vydýchol. Prepustil ma zo svojich služieb. A hoci som protestovala, že Hereton má iba 5 rokov, poslal ma s Catherine do jej nového domova. Novomanželia žili spočiatku šťastne. Edgar a jeho vtedy už 17-ročná sestra Izabela mali na pamäti doktorové slová, že Catherine sa môže choroba vrátiť, ak by jej organizmus utrpel ďalší citový otras. A preto sa všemožne snažili nepokaziť jej náladu. No ako to už býva vo vzťahoch, kde jeden má väčšie právo byť sebecký a panovačný, aj ich krátke šťastie sa skončilo. Vo chvíli, keď si Edgar priznal, že jeho láska ku Catherine bola vždy väčšia ako tá jej k nemu. Hej, Nela! Či som sa zľakla. Čo je, nepoznávaš ma? Heathcliff. Áno, ja som to. A prestaň už svietiť tým lampášom do tváre. No tak. Bože môj, vrátil si sa. Teda, vrátili ste sa. A ako ste sa zmenili. Tuším, sa vám dobre vodilo. No, vyzeráte ako naozajstný pán. Nela, kde je? Pán Heathcliff, nemali ste sem chodiť. Catherine, totiž pani Lintonová. Viem všetko, Nela, viem všetko. Cestou som sa zastavil na výšina a Hindley mi tú novinu s veľkou radosťou vmietol do tváre. Ale neboj sa, naozaj som sa zmenil. Viem, ako sa správať v dobrej spoločnosti. Chcem mi len pozdraviť, ako sa na starého priateľa patrí. No, nie som si istá. Ale prestaň, Nela,
Prestaň, choď jej povedať, že kto si z Gimmerstonu sa s ňou chce zhovárať. Tak preboha, choď už. Dobre, dobre. Už som na druhej strane šachovnice. Ďalšia dáma je moja. Tak to predsa nemôžeš hrať. Ale môžem. Milostivá pani, niekto z Gimmerstonu sa chce s vami rozprávať. No a čo chce? Nepýtala som sa. No kto je to, Nela? Heathcliff. Heathcliff? Bože, Edgar, počul si? Vrátil sa. No. Heathcliff sa vrátil. No, tak len ma preto nezadús. Nikdy som si nemyslel, že až taký vzácny. Viem, drahý, ale kvôli mne sa musíš s ním spriateliť. Nela, hneď ho sem priveď. Áno. Sem? Drahá, kroť trochu svoju radosť. Nepatrí sa, aby všetci v dome vedeli, že sluhu, ktorý kedysi ušiel, vítaš ako princa. Mali ste počkať v hale, pane. Heathcliff. Catherine. Pani Lintonová? Pán Linton? Vitajte, pán Heathcliff. Aký je driečný. Však Edgar. No, moju ženu potešil váš príchod. No a ja som vždy rád, keď ju vidím spokojnú. Heathcliff, ukáž sa mi. Podaj mi ruku, nech cítim, že to nie je sen. Ukrutne, Heathcliff. Vôbec si nezaslúžiš takéto privítanie. 3 roky nedať o sebe nič vedieť. O to viac som na teba myslel, Catherine. O tvojom vydaji som sa dozvedel až dnes. Catherine, nestojte pri dverách. Pozri hostia k stolu. Vychladne nám čaj. Ale som nemožná. Pravda, že sadni si, Heathcliff. Môžem vám naliať, pane? Ďakujem vám, slečna Izabela. Vy sa na mňa pamätáte? Ja sa pamätám na všetko. A povedzte, No. Uspokojte našu zvedavosť a prezrate nám, čo ste za tie 3 roky robili. Tak zo začiatku som sa prebíjal dosť ťažko. Ale ako viete, na tvrdú prácu som bol zvyknutý a tak som sa každým dňom približoval k svojmu cieľu. A tým bolo čo? Peniaze. Veľa peňazí. A dosiahli ste, po čom ste tak túžili? Pokiaľ ide o peniaze, tak vrchovato. Catherine, treba sa nám prezlieť na večeru. áno, pravda, že... Heathcliff, navečeriaš sa s nami. Prepáčte, prosím, budem už musieť ísť. Ale prečo? Heathcliff, kam si sa tak odrazu vychytil? Musím sa ešte postarať o nocľah. Ostaneš v Gimmerstone? Neviem ešte. Ale hneď ako si nájdem niečo stále, dám ti vedieť. Catherine? Pán Linton? Slečna Lintonová. Tešilo ma. Po tom nečakanom návrate sa Heathcliff napokon usadil na búrlivých výšinách. Všetci sme sa čudovali, ako môže bývať pod jednou strechou so svojím trízniteľom. No Heathcliff vysvetlil Catherine, že takto bude bližšie ku Grange a svojim vysokým nájomným pomôže Hindlimu udržať sa nad vodou. No ja som si zaumienila, že budem dávať pozor na každý jeho krok. Čo si mi nahováralo, že Boh odsúdil túto stratenú ovečku, aby sa riadila čudnými silami svojej temnej duše. A keď začala byť slečna Izabela od istého času mrzutá a hašterivá, vedela som, že sa blíži dáka pohroma. Je v bránke. Vyhrala som. Ja zbožňujem kroket. To neplatí. A prečo? Ťukla si do loptičky 2-krát.
Ale Izabela, úder bol čistý. A ja ti vravím, že nebol. Čo je s tebou, milá švagriná? A čo by malo? Už dlhší čas badám, že nie si vo svojej koži. Čo ťa trápi? Celkom nič. No tak, mne sa predsa môžeš zveriť. Nikto ma tu nerešpektuje. Edgar na mňa väčšine nemá čas. A ty sa ku mne správaš ako k malému decku. Kedy som sa k tebe tak správala? Naposledy včera. Včera? Áno, včera. Už sa nepamätáš, ako si mi kázala zbierať samej kvety? Zatiaľ, čo ty si sa prechádzala s pánom Heathcliffom. Len som si myslela, že by ťa Heathcliffové reči nudili. To nie je pravda. Urobila si to náročky, lebo si vedela, že som chcela byť s ním, teda s vami. Môžem ti ten rozhovor zopakovať, aby si uverila, že by si z neho naozaj nemala nejaký pôžitok. Čo tam po rozhovore? Pravda je taká, že chceš mať pána Heathcliffa iba sama pre seba. No hádam, mi nechceš povedať, že sa ti Heathcliff... Ale to nie. Ty pochabe, dievčatko. No a čo? Ak to chceš vedieť, páči sa mi. A ľúbim ho viac ako Edgar teba. A on by ma určite tiež ľúbil, keby si mu to dovolila. Nesmej sa. Izabela, poznám Heathcliffa najlepšie zo všetkých. Je divoký a neskrotný. Nemohol by ľúbiť nikoho z rodu Lintonovcov, ver mi. Aj keď som si všimla, že odkedy sa vrátil, začína v ňom rásť hriešna lakomosť. Možno by si ťa dokázal vziať, ale len pre tvoj majetok. Ako sa môžeš nazývať jeho priateľkou, keď o ňom tak nepekne rozprávaš? Práve preto, že som jeho priateľka, dokážem mu odpustiť aj zlé vlastnosti. No to neznamená, že som voči ním hluchá a slepá. Milostivá pani, pán Heathcliff vás prišiel navštíviť. Ide ako na zavolanie. Dobrý deň, milé dámy. No len poď. Izabela sa mi práve zverila, ako veľmi na tebe lipne. Catherine, prestaň. No a čo? Veri si netvrdila, že túžiš byť v jeho spoločnosti? Ale práve teraz celkom iste po nej netúži však, slečna. Ďakujem vám, pane. A ty ma okamžite pusť. Videl si, ako mi zaťala nechty do dlane? Tak prečo si ju tak trápila? Veď vieš, že berie všetko príliš vážne. Predpokladám, že nič z toho, čo si vravela, nie je pravda. Upozorňujem ťa, že áno. Už niekoľko týždňov sa zmára láskou k tebe. Vážne? Heathcliff? Varujem ťa. Mám ju priveľmi rada, aby som ti dovolila zničiť ju. A mne nestojí za to, aby som sa o to pokúsil. Ako to už v živote býva, o svojich blízkych sa zväčša dozvieme pravdu ako poslední. Aj Catherine sa na chvíľu nechala zmiasť Heathcliffovou novou podobou. Nemalo zmysel jej hovoriť o mojej návšteve na výšinách, kde som našla zanedbaného Haretona, do ktorého srdiečka už Heathcliff stačil zasiať nenávisť k vlastnému otcovi. Udalosti sa museli zbehnúť tak, aby sa Catherine samej otvorili oči. Keby som však bola tušila, aké následky to prinesie, nikdy by som si to nebola želala. Nehojdaj ma tak vysoko, Edgar. Hneď tú hojdačku zastavím. Je ti zlé? Kdeže? Neboj sa, dieťatku to neublíži. Veď nie som z cukru. Neboj sa. Zdá sa, že spolu celkom dobre vychádzajú, však Nela. Pán Heathcliff, chodíte ako mačka. Áno, pán Edgar je veľmi slušný človek. Veď hej. Vie, ako sa treba správať k dáme. A Catherine je teraz naozaj veľká dáma. Nemusíte sa pritom tak mračiť, pane. Veď viete, že vás má stále rovnako rada. Ako máme radi milé, prítulné domáce zvieratko. Tak ako vy malého Haretona však. Pozor na jazyk, Nela. Videl som ťa, ako si minule obchádzala výšiny, ale varujem ťa. Pred Catherine ani muk. Haretonovi sa nedeje žiadna krivda. Veď nebyť mňa, nemal by ani čo do úst vložiť. Hareton je dedičom búrlivých výšin, pane. Isté, ak mi raz vyplatí všetky zmenky, ktoré mi jeho otecko upísal v kartách. Pane, nerobte to. Neskoro, Nela, neskoro. Slečna Izabela,
Dnes vám to teda naozaj pristane. Dobrý deň, pán Heathcliff. A čo takto malá prechádzka vo dvojici? Neviem, či sa to hodí. Opýtam sa brata, dobre? Ale veď už nie ste malé decko, či vari áno. To teda nie. Tak potom je tu moje rameno, madam. Nelá, ty čo stojíš? Bež pripraviť čaj. Určite budeme mať naň chuť, keď sa vrátime však. No. Nevidela si Izabelu, Nela? Celé popoludnie sa neukázala. Celé popoludnie sa prechádza s pánom Heathcliffom. Heathcliff je tu? A kedy prišiel? Hneď po obede, keď ste boli s pánom na hojdačke. Som zvedavá, ako vám vysvetlí, prečo sa zaliečal slečne, keď vám tvrdil, že mu je ľahostajná. Akým právom takto o ňom hovoríš, Nela? Správaš sa, ako by si tu bola paňou. No tak, Nela, dúfam, že ten čaj je už pripravený. Veľmi sme... Catherine, nezbadal som ťa. Čo to stváraš, Heathcliff? Nela, varoval som ťa. Prestaň. A ja som ťa varovala, že máš nechať Izabelu na pokoji. Alebo chceš, aby Edgar zabudol na svoju pohostinnosť a zabuchol ti dvere pred nosom? Nech to urobí. Nech to urobí. Každým dňom mám väčšiu chuť sa s ním po chlapsky porozprávať. A čo sa týka Izabely, ak sa chce so mnou stretávať, je to len naša vec. Nie som tvoj muž. Alebo na mňa žiarliš. To isté. Ak ju máš skutočne rád, tak si ju vezmi. Ale pozri sa mi do očí a povedz, že ju ľúbiš. Tak vidíš. Mlčíš. Len či by ju pán Linton dal takému chlapovi. Ani by som sa ho nepýtal. A ty si, Catherine, nemyslíš, že nevidím, ako falošne sa ku mne správaš. Ako ma opíjaš sladkými rečami. Ale ak dúfaš, že to strpím bez pomsty, tak sa veľmi mýliš. Kedy som bola k tebe neúprimná? A ako sa mi chceš pomstiť? Neboj sa. Ty dobre vieš, že ma môžeš zo zábavy aj utrápiť. Ale aj ja mám chuť sa zabávať. A radím ti, aby si mi v tom nebránila. No to je krásne. Čo naozaj nič nechápeš? Edgar a Izabela boli ku mne láskaví, keď ma všetci opustili. Ak im kvôli tomu ublížiš, utrápiš ma. Catherine, ako sa to s tebou tento človek rozpráva? Ak si ty zvykla na jeho hrubosti, tak ja to trpieť nebudem. Počúval si za dverami? Pane, bol som k vám zhovievavý, pretože som si myslel, že za svoje trápenie nesiete len čiastočnú zodpovednosť. A moja žena si želala s vami sa stýkať. Teraz však viem, že som urobil chybu. Ste hrubý, nízky človek. A kto vie, čo ste schopní, len aby ste získali na Catherine ešte väčší vplyv. Konečne. No konečne, tak poď. Poď, porozprávame sa. Nela, choď pre... Nebuď zbabelec, Edgar. Daj mi ten kľúč, Catherine. Nedám. Ak nevieš bojovať ako chlap, tak sa mu ospravedlň. Bránila som ťa, ale teraz by som bola rada, keby ťa Heathcliff zbil za to, že si o mne tak nepekne zmýšľal. Na, vezmi si svoj kľúč. Tak si ho vezmi. Alebo sa bojíš, že sa popáliš? To si nemala, Catherine. Och, som ponížený. Blahoželám ti, Catherine. Máš výborný vkus. Tomuto zbabelcovi si dala prednosť predo mnou. Prestaň, Heathcliff. Heathcliff, tuším, omdlel. Dúfam, že si spokojná, Catherine. Prečo otváraš to okno, Edgar? Edgar! Pán je v poriadku. No, iste privedie teraz chlapov. Heathcliff, preber sa. Čo je? Kde je? Heathcliff, teraz musíš zmiznúť. Rýchlo uteč. Edgar ti už nikdy neodpustí. Do čerta, tak to teda nie. Myslíš, že teraz odídem? Rozmliaždím ho ako švába. Pani, už idú chlapi a majú pištole, ale pán s nimi nie je. Zbabelec. Heathcliff, prosím ťa, odíď. Radšej by som videla mŕtvého Edgara ako teba. Dobre, ale utekám len pretože si to želáš. Nela, podaj mi ten kutáč. A ustup od dverí, nech môžem odraziť zámku. S Bohom, Catherine.
Po tomto otvorenom vyhlásení vojny medzi Edgarom a Heathcliffom upadla Catherine do jedného z tých trucovitých stavov na pokraji blúznenia a zdravého rozumu. Zavrela sa v izbe a nechcela nikoho vidieť. Páčilo sa mi, že pán Edgar tento raz nepopustil a neprišiel hneď s prosíkom. Aj Heathcliff sa cítil urazený a celý týždeň sa na Grange neukázal. Ako by všetci chceli zlomiť Catherininu spurnú a vášnivú povahu. No, veľmi ju podcenili. Dodnes si vyčítam, že na tom všetkom mám aj ja svoj podiel viny. Keby som ju vtedy bola lepšie poznala, vedela by som, že tento raz sa v nej odohráva boj na život a na smrť. Ale väčšinou pochopíme pravdu, až keď je už neskoro. A aj ja som oznámila pánovi Edgarovi, v akom stave sa nachádza jeho žena, až keď sa už tragédii nedalo zabrániť. Dobré ráno, pani. Dúfam, že ste sa konečne umúdrili a niečo zjedli. Ako dlho som tu už zavretá? Od pondelka večera. A dnes je piatok ráno. Čože? Iba 5 dní? No, to je dosť dlho, keď človek žije len na studenej vode a stále sa zlostí. A mne sa to zdá celá večnosť. Celá večnosť, čo som naposledy videla Heathcliffa a Edgara. Kde sú? Ich vôbec nezaujíma, čo sa so mnou deje. Ste ako malé decko. Zaťatá a trúcovitá. Páni konečne dostali rozum a nepristúpili na vaše vrtochy. Nela, aká si krutá. Keby teba v 12 rokoch odtrhli od Vyšina od Heathcliffa a potom z teba spravili pani na Thrushcross Grange, ženu cudzinca, vyhnanú a odlúčenú od svojho sveta, potom by si pochopila, v akej priepasti som žila. Už zase celá horím. Chcem byť vonku. Tam na slatinách by sa mi isto uľavilo. Zase by som bola slobodná a veselá. Ja sa tu dusím. Otvor oblok, čo stojíš? Nemôžem, pani. Mohli by ste nachladnúť a to je vo vašom stave veľmi nebezpečné. Stále mi len odporuješ. Otvorím si ho sama. Pusť ma. Pani, poďte si ľahnúť, prosím. Moja izba na Vyšinách. Svieti tam sviečka. Ale pani, vedie biely deň a odtiaľ to nevidieť na búrlivé výšiny. Hej, ponáhľaj sa, Heathcliff. Chyť ma, chyť. Čo je to tu zakriknela? Pane, chudera pani je chorá, no je mocnejšia ako ja. Prosím vás, pomôžte mi ju dostať do postele. Chorá? Prečo si mi nič nepovedala? Catherine. Nechcela nikoho vidieť. Myslela som si, že len trucuje. Neuvedomila som si, v akom je hroznom stave. Catherine, drahá, poď si ľahnúť, moja, poď. Nela, zavri okno. Catherine. Tak si prišiel? Edgar Linton. No, a teraz sa napočúvam lamentácií. Prečo to hovoríš? To už pre teba naozaj nič neznamenám. Ľúbiš toho podlieka Heathcliffa. Buď ticho! Ak ešte raz vyslovíš jeho meno, vyskočím z okna. Choď preč, Edgar. Vráť sa ku svojim knižkám. S tými si rozumel vždy najlepšie. Blúzni, pane. Potrebuje si oddychnúť. Nesmieme ju dráždiť. Nepotrebujem tvoje rady. Ak mi ešte raz čo si zatajíš, odídeš z mojej služby, rozumieš? A teraz utekaj po doktora. Rýchlo! Áno, pane. Čo je s ňou, pán doktor? Je naozaj v zlom stave. Ale ak sa vám ju podarí udržať v pokoji, môže sa z toho vystrábiť. Inak? Príde o rozum, alebo nebudeme myslieť na to najhoršie. Urobím pre ňu všetko, čo bude v mojich silách. Len pokojne spí. Tu si v bezpečí. Pane! Pst, zaspala. Pane, slečna Izabela. Čo je s ňou?
Práve prišiel chlapec, čo nám vozí mlieko a vravel, že dnes okolo 10. večer prišli do Vyhne pri Gimmerstone akýsi muž a žena a chceli podkuť kone. Ten muž bol Heathcliff a v tej žene spoznala Kováčova dcéra slečnú Izabelu. To nie. Bola som v jej izbe, pane. Je prázdna. Čo máme robiť? Odišla z vlastnej vôle. Zriekla sama. Odteraz mi je sestrou len podľa mena. Celé tie mesiace sme nedostali od utečencov žiadnu správu. Za ten čas Catherine prekonala zápal mozgových blán. Pán Edgar ju opatroval s veľkou nehou. Dňom a nocou znášal príkoria spôsobené jej napnutými nervami a oslabeným rozumom. Bál sa aj o dieťatko v jej tele. No, to sa malo čulo k životu. Pani vstala z postele po prvý raz začiatkom marca, keď už bolo vo vzduchu cítiť jar. No zatiaľ, čo na Grange slávili vzkriesenie, na výšinách panoval krutý mráz. Izabela po tom, čo sa vydala za Heathcliffa, mi napísala zúfalý list. V ňom vykreslila svoj život ako najhlbšie peklo. Po Hindleyho smrti, zapričinenej alkoholom a nenávisťou, zostala sama s Heretonom, vydaná na pospas Heathcliffovej pomste. Bola príliš hrdá, aby žiadala brata o odpustenie, a tak som ho uprosila ja, či by som ju nemohla ísť navštíviť. Pustil ma len pod prísahou, že o ničom, čo sa tam deje, sa nezmienim pred pani Catherine. Čo to stváraš, ty neposlušné chlapčisko? Nebudem jesť tvoju kašu. Ale potom nebudeš jesť vôbec. Pretože nikto okrem mňa ti nič nedá. Poviem toľkovi Heathcliffovi. Len povedz. Veď ste rovnakí. Nela. Pani Izabela, ako to vyzeráte, dušička? Od rána som nemala čas ani sa obriadiť. V dome je toľko roboty, že neviem, kam skôr skočiť. Čo, Vari, nemáte slúžku? Tu máš len dve možnosti, Nela. Alebo sa o seba postaráš sama, alebo zomrieš. A ja čakám dieťa. Bože môj, au! Čo ma štípeš? Vari, sa na mňa už nepamätáš? Nie, ty stará kráva. Herton! No, krásne, krásne. Kto ťa naučil tak pekne rozprávať? Ujko Heathcliff. Ach, tak. A do kostola chodíš? Ujko Heathcliff povedal, že farárovi vybije zuby, ak prekročí náš prach. A kto ťa učí čítať a písať? Nikto. Úbohé dieťa. Ach, a za otcom ti nie je smutno? Mám ujka Heathcliffa. Dovolí mi robiť si, čo chcem. Tak veru, chlapče, tak veru. A teraz sa bež hrať na dvor. No tak. Ale, to sú k nám hostia. No tak čo posiela tvoj pán sestričke? Prikázal mi len odkázať, aby nečakala od neho ani list, ani návštevu. Bože môj. Čo fňukáš, nevravil som? Krásny braček. Viem, že ho chceš vyprovokovať. Preto si ma aj vzal. Ale to sa ti nepodarí. Nebudem Edgara ani slovkom o niečo prosiť. Nebojte sa. Váš brat určite príde. No teraz sa musí starať o chorú pani. Čože? Catherine je chorá? Vraj, lebo ste ma vytrasiem dušu. No, bolo s ňou zle, ale práve sa začína zotavovať. Ako to, že po mňa neposlala? Asi na vás už zabudla. A čo to trepeš? Catherine, že by zabudla na mňa? A ty sa čuduješ? Po tom všetkom, čo si našej rodine urobil. Akej rodine? Nemôže predsa skutočne milovať toho panáka, to neznesiem. Pán Heathcliff, pre zmilovanie Božie, nechoďte tam, prosím, zabijete ju!
zmrteli z cesty. Adam sa chce pustiť vás do domu. Kde? Išiel na už. Kde je pani, ty hrúpané? Ale pán povedal, že... Pustu. Catherine. Heathcliff, Catherine, preboha, odpusť mi. upokoj sa. Keby som bol vedel, že z toho ochorieš, nikdy by som to neurobil. Už som ti odpustila. Veď vieš, čo k tebe cítim. Áno, viem to. Ty zase vieš, čo cítim ja k tebe. Moja svadba s Izabelou mala potrestať Edgara, nie teba. O čom to vravíš? Šialene som žiarlil a bola to len hra. Nebesa. Myslel som, že ti o tom Edgar povedal. Catherine, preboha, preber sa. Bože môj. Ty a Edgar ste mi zlomili srdce. Netráb ma. A ešte vás mám ľutovať. Som už unavená. Na smrť unavená. Catherine, krič, pláč, len prestaň na mňa tak vyčítavo hľadieť. Teraz by som ťa chcela držať, kým by sme obaja neumreli. Prestaň, lebo sa zblázním. Boli to, môj milý, však. Aj mňa to bolelo. A teraz je koniec. Už sa mi zúnovalo žiť v tejto klietke. Chcem ísť do toho nádherného sveta, kde nie je ani bolesť, ani žiaľ. Spamätaj sa. Trháš mi srdce na márne kúsky. Podaj mi rukou, Heathcliff. Aký si mocný. Neboj sa. Ty budeš ešte dlho žiť. O čom to hovoríš? Tiško, drahý. Už žiadne slova. Poď ku mne. Poď. Láska moja. Potom to som túžil celé roky. Prečo si len bola taká krutá? Ani bieda, ani ľudská zloba nás nemohla od seba rozdeliť. A ty si to urobila. Dala si prednosť Lintonovi. Zradila si vlastné srdce a zlomila to moje. Prečo? Bože, prečo? Pusť ma. Schybila som a umriem preto. Ale ty si ma tiež opustil. No odpustila som ti. Tak odpusť aj ty mne. Poboskaj ma. Milujem ťa. Milujem svojho kata. Kde? Zabiem ho! Linton prišiel, musím odísť. Nie, toto je už posledný raz, Heathcliff. Umieram. Bože, nech ma radšej zastrelí. Nie, to nedovolím. Prosím ťa, choď. Bež, uteč. Ty Lotor! Zakázal som ti vstup do môjho domu. Tvojho domu, tvoj majetok, tvoje postavenie. Ale ona nikdy nebola tvoja. Do konca života ťa budem viniť za jej smrť. Ak okamžite odtiaľto navždy nezmizneš, odstrelím ťa ako prašivého psa. Bože, vedela som, že sa to takto skončí. To ju chcete bez pomoci nechať vypustiť dušu? Rýchlo, doktora! V ten večer sa narodila Katy. Jej matka zomrela 2 hodiny po pôrode. Bez toho, aby prišla k vedomiu. Keď Heathcliff dostal tú správu, zaklonil hlavu oproti nebu a volajúc jej meno, preklial jej dušu. Vyzýval ju, aby ho navždy mátala v akejkoľvek podobe a tak ho neopustila do konca jeho dní.
Od tej chvíle žil len pre pomstu, ktorú prisahal celému Lintonovmu rodu. Edgar po smrti svojej ženy upadol do hlbokého smútku a zo dňa na deň pomaly chradol. Je pravda, že miloval a hýčkal malú Katy, no jeho myseľ stále utekala k bielemu krížu na cintoríne, kam každodenne smerovali jeho kroky. Z melanchólie ho nevyrušila ani správa, že jeho sestra ušla od Heathcliffa kamsi do Londýna, odkiaľ sme počase dostali správy, že sa jej narodil syn Linton a že sa s ním sama pretlka životom. 18 nasledujúcich rokov bolo najšťastnejších v mojom živote. Starala som sa o slečnu Katy, ktorá mi rástla pred očami do krásy svojej matky. Obklopená prepichom a láskou, mala zakázané opustiť uzavretý svet grangeského panstva. No, ako to už v živote býva, jedného dňa každý vtáčik zatúži roztiahnuť krídla a letieť k slnku. Aj Katy sa stávala zo dňa na deň nepokojnejšia a ja som s obavami čakala na tú chvíľu, kedy sa riadením osudu dvierka zlatej klietky otvoria a vtáčik vyletí vysoko k modrej oblohe. A dobre som vedela, že tam kdesi na búrlivých výšinách striehne už dravec na svoju korisť. Som sa zľakla. No, omšu už asi nestihneme. Vieš nasadiť naspäť to koleso, Nela? Na žiadosť vášho otca som sa naučila viesť bričku, ale opraviť koleso... Tak idem pohľadať pomoc. Keby sme sa na čas nevrátili, otecko by sa začal znepokojovať a ešte viac by ochorel. Kto si sem cvála? Aké milé stretnutie. Koľko rokov sme sa to nevideli, Nela? 18, pane. Čas letí, ale spomienky zostávajú. Však? Komu aké, pane? Stále máš rovnako podrezaný jazyk. Nepredstavíš nás, Nela? Prepáčte, slečna. To je pán... Heathcliff. Ja som... Viem, slečna. Takže vy ste môj strýko, čo býva na búrlivých výšinách. Môj otec vás nemá príliš rád. Viete, bol proti môjmu sobášu s jeho sestrou. Myslím, že vášmu oteckovi by sa tento rozhovor nepáčil, slečna. Ak nám pán Heathcliff pomôže vypriahnuť a postrojiť koňa, mali by sme sa čo najskôr vrátiť. Som smedná a premrznutá. A nechceli by ste sa zohriať na výšinách? Veľmi rada, pane. Nie je to vhodné, slečna. Ale Nela, veď sme vlastne rodina. Podajte mi ruku, Katy, vyťahnem vás k sebe na koňa. Tak, výborne. Slečna, okamžite zlezte. Prečo? Sedí sa mi celkom dobre. Už som veľmi zvedavá na búrlivé výšiny. Sľubujem vám, že vás tam čaká prekvapenie. Držte sa, ideme. Hea! Pane! Vydrž, Nela, pošlem za tebou paholka. No poďte ďalej, slečna. Uhádnete, kto to je? Váš syn? A váš bratranec. Linton. Slečna? Linton? Myslela som, že žiješ v Londýne. Vrátil som sa po matkinej smrti. Vidím, že si budete rozumieť. A teraz ma ospravedlňte, idem zariadiť opravu vášho koča. Kúšte, potvore! A ty si kto? Hareton Earnshaw. Aj moja matka bola Earnshawová.
Hereton je tiež tvoj bratranec. Vážne? Teší ma. Čo to stváraš, Hereton? Hádam, ja nechceš podať svoju špinavú ruku. Človek ako ty je naozaj dobrý len pre prácu na poli a nemá čo robiť v jednej izbe s dámou. Nemusíš ma odtiaľto vyháňať. Som tu rovnakým pánom ako ty. Ale neboj sa. Nebudem vám prekážať. Poďme! Čudák. Skôr hlupák. Má 24 rokov a nevie napísať vlastné meno. Naozaj? Ale čo nás po ňom? Môj otec mi o tebe veľa rozprával, ale že si taká krásna, to som naozaj netušil. Skutočne. Len nevrav, že o tom nevieš. Každý muž ti to predsa musí hovoriť. No, ja... Vlastne si prvý. Tomu neverím. Je to pravda. Žijeme s oteckom veľmi utiahnuto. Ocko, hľadala som ťa v tvojej izbe. Cítiš sa už lepšie? Hádaj, koho som dnes stretla. Nela mi to už povedala. Prečo si mi vlastne zakazoval chodiť na búrlivé výšiny? Veď pán Heathcliff je veľmi milý. Posaď sa, dieťa. Dobre ma počúvaj, Katy. Vieš, že nemám mužského potomka. A som si istý, že Heathcliff hľadá spôsob, ako ťa pripraviť o tvoje dedičstvo. Chce sa mi pomstiť. Je schopný všetkého. Keby nebolo jeho, tvoja matka by dnes žila. Zabil ju svojou nenávisťou ku mne. Ale ty sa mýliš, otecko, je príjemný a jeho syn Linton je veľmi milý chlapec a pekný. Bože, aká si ešte naivná, Katy. Vravím ti, ten človek je diabol. Nie, tak to nie je. Dovoľ mi, aby som jeho aj Lintona pozvala k nám a sám sa o tom presvedčíš. A dosť. Nebudem sa s tebou o tom ďalej baviť. A zakazujem ti, rozumieš? Zakazujem chodiť na búrlivé výšiny a stýkať sa s tými ľuďmi. Po týchto udalostiach sa naše pekné dni na Grange skončili. Pán Edgar sa uzavrel ešte viac do seba a chradol nám priamo pred očami. Vychádzal z domu len na pravidelné prechádzky k hrobu svojej ženy, kde zostával stále dlhšie a dlhšie, ako by sa už ani netúžil vrátiť. Aj Katy sa v tých smutných dňoch trápila. Oči mala červené od slz, ale ani to neobmekčilo jej otca, ktorý ju nechal prísne strážiť. Ale láska, ako je známe, dokáže prekonať všetky prekážky. Aj Katy s Lintonom si našli spôsob, ktorým si navzájom dokazovali svoju oddanosť. Jedného dňa som našla v Ketinej izbe tajnú skrýšu, kde boli ukryté Lintonové listy, plné vášnivých slov a túžby po osobnom stretnutí. Katy vo svojej neskúsenosti nemohla odhaliť to, na čo som ja prišla hneď. Tie listy diktoval Lintonovi Heathcliff a boli dôležitou súčasťou jeho diabolského plánu. Ten deň, keď sa Katy podarilo oklamať služobníctvo a ujsť z domu, zachvátila pána Edgara prudká zimnica. Iba strach o jeho život bol tou príčinou, prečo som mu zmiznutie céry neoznámila hneď. A čakala som až do chvíle, kedy sa už koleso osudu nedalo zastaviť. Katy,
Kitty, Bože dobrý, veď ty celý horíš. už mi je lepšie. To je dobré, že si prišla. Musela som. Tvoj posledný list bol taký naliehavý a zúfalý. Milé, že ste prišli, slečna Katy. Prišla som len na chvíľu a som tu proti vôli svojho otca. Viem. No ale prosím, sadnite si. V tomto dome predsa nie je žiadny mor. Nalejem vám čaj. No? Slečna Lintonová, keď ste už prišli, dovolte mi, aby som vám venoval malý darček. Ale to nemusíte, ja. Prišla som kvôli Lintonovi. No, veď práve o neho ide. Nerozumiem vám. No, dávam vám svojho syna Lintona. Čože? Otec chce, aby sme sa vzali. Ale pán Heathcliff, ja ešte som o tom nerozmýšľala. Linton, povedz niečo. Vieme, že tvoj otec je veľmi chorý, no kým žije, tak to nedovolí. A môj otec sa obáva, že keď budeme ešte dlhšie čakať, zomriem ja. Preto sa musíme vziať už dnes. Tak sa stane majiteľom vášho panstva. Čo to má znamenať? A tvoj list? Ten som mu diktoval ja. Aj všetky ostatné. Bože. Linton, je to pravda. Keď ty bil ma. Čuž si ufňukaný ako tvoja matka. Ale ja sa vás nebojím. Dajte mi ten kľúč. Au! Blížila si si. Pomôž mi. Ten iste. Vy. Potvora. Ty budeš hrísť? Tak počúvaj. Nikto nevie, že si tu. Prisahám, neodídeš odtiaľto, kým sa nestanem tvojim otcom. O pár dní aj tak iného otca mať nebudeš. Prosím vás, nechajte ma odísť. No čo? Takže sa ma predsa bojíš. Bojím sa, že keď sa nevrátim otcovi, sa choroba zhorší. No a čo? Jeho šťastné dni sa skončili, keď si sa narodila. Preklial ťa vtedy rovnako ako ja. Čo to hovoríte? Nepozeraj tak na mňa. Ukradla si jej tvár a myslíš, že ma obmekčíš? Páne, ak môj otec umrie skôr, než sa vrátim, ako potom budem žiť? Na kolenách vás prosím, zmilujte sa. Nedotýkaj sa ma. A vstan, lebo ťa kopnem. Ako sa môžeš takto podlízovať? Hareton! Linton! Pane, pustite ma! Len plač. Odteraz to bude tvoja každodenná robota. Pane? Zavolaj slúžku k Lintonovi. A ty, slečna, pôjdeš do vedľajšej izby a nevídeš z nej, kým si to nerozmyslíš. Pomôž mi, Hareton, prosím! Tu ti nikto nepomôže. Nenávidím vás! Celý deň a celú noc bojoval pán Edgar o svoj život. Vyvolával Catrinino meno a nikto sme nevedeli, či myslí manželku alebo dcéru. Poslala som zo pár chlapov na okolité panstvá, ale odvšadiaľ sa vrátili s odkazom, že slečnu Katy nikto nevidel. Nechcela som zbytočne upozorňovať na naše trápenie, aby to nenaštrbilo jej povesť, hoci som dobre tušila, kto ju ukrýva vo svojom hniezde. Na druhý deň nad ránom, keď som predsa len začala uvažovať o násilnom vniknutí na výšiny, sa Katy vrátila. Bola bledá, neupravená a výraz jej tváre prezrádzal, že konečne dospela. Povedala mi o sobáši, na ktorý musela pristúpiť, keď chcela vidieť otca ešte živého. Ten jej vydýchol v náručí, uspokojený tvrdením, že Linton, jej mladý muž, sa o ňu postará a ochráni ju pred všetkým zlým. Úbohý pán Edgar. Naozaj nemohol tušiť, že aj Lintonové dni sú zrátané a že Heathcliff len čaká na chvíľu, kedy padne posledná hruda na ich rakvi a on víťazne vstúpi na Grange ako jeho majiteľ. Váš syn zomrel, pán Heathcliff. Čo cítiš, Katy? Cítim iba smrť. Tak si prečítaj toto. Hareton, podaj jej to. Tu máš. Čo je to? Testament.
Lintonova posledná vôľa, v ktorej mi daroval celý svoj majetok. Je mi to jedno. Na ničom mi už nezáleží. Ako myslíš? V tom prípade zostaneš žiť na výšinách. Grange prenajmem. Nech tu nezostane ani stopa po pyšných Lintonovcoch. Otec mal pravdu. Ste zlý človek. Ale bohatý a mocný. Celá sa trasieš. Poď bližšie k ohňu. Nedotýkaj sa ma. Keď som bola zatvorená v tomto dome a prosíkala som o jediné súcitné slovo, nepomohol si mi. A teraz si myslíš, že príjmem tvoje priateľstvo? Nikdy. Hareton Earnshaw. Tvrdé slová vyriekla Katy na adresu úbohého chlapca, ktorého jedinou vinou bolo, že sa stal súčasťou Heathcliffovej pomsty. Hareton bol pekný a mocný a mne zo všetkých Earnshawovcov práve on najviac pripomínal pani Catherine. Ani nie tak tvárou, ako hrdosťou a vášňou, ktorá sa zablisla v jeho očiach, keď sa dlhšie zahľadel na Katy. Heathcliff sa po všetkých tých smutných udalostiach náhle zmenil. Ako by zostarol. Celé dni sa túlal po slatinách a nechával nás na pokoji. Keď sa večer vracal s úlovkom alebo bez neho, často sedel v kresle pri kozube a hľadel na prázdne miesto na stene. Nikdy mi nepovedal, čo tam vidí. Ale keď sa občas na jeho tvári zjavila hrôza, tušila som, že okrem živých sú s nami v izbe aj tiene blúdiacich predkov. Katy, ktorá priskoro osamela, stále viac túžila po spriaznenej duši a láskavom objatí. Bolo len otázkou času, kedy si ona a Hareton nájdu k sebe cestu. A tak sa do múrov tohto smutného domu začala pomaly vkrádať láska. Hareton, nalej Katy čistú vodu, keď sa už rozhodla pomôcť mi s praním. Nech si ju nalej sama. Ukáž. Ty sa mi nehoď. Ďakujem ti. Prosím. Zmenila som názor. Som rada, že si tu, Hareton. Prečo sa so mnou nechceš nikdy rozprávať? Radšej sa prepadnem pod zem. Počúvajte. Prečo vy dvaja vlastne nemôžete byť priatelia? Nenávidí ma. Myslí si, že pre ňu nie som dosť dobrý. To ty ma nenávidíš. Tak ako pán Heathcliff. Možno aj viac. To nie je pravda. Koľkokrát som ho rozhneval len preto, že som sa ťa zastal. Ako to môžem vedieť, keď mi nič nepovieš? Čo to robíš? No čo? Poboskala som ťa za to, že si sa ma zastal. Nela, podaj prosím túto knižku ako dar pánovi Earnshawovi a povedz mu, že keď ju príjme, naučím ho čítať. No keď môj dar odmietne, už sa mu nikdy nebudem prosiť. Pane, tu je dar od slečny. Celý život ti budem robiť iba hanbu. Ale budeš môjim priateľom. Pán Heathcliff, chcela by som tu urobiť malú záhradku. Žiadne záhradky tu nechcem. To je vám ľúto kúska zeme, keď ste mi vzali všetku moju pôdu. Čože? Veď si žiadnu pôdu nemala, ty hlupák. Aj peniaze. To stačí. A aj Haretonovú pôdu a peniaze. Prosím ťa, nevrv tak sa. Ak ma udriete, Hareton ma bude brániť. Čo si to dovoluješ? Ty štveš Haretona proti mne? Odíď, Catherine, prosím. Prosím, nepozeraj sa tak na mňa. Prestaň. Dosť. Čo sa mu porobilo? Prečo tak vytreštene na mňa hľadí? To nie na vás, slečna. Pane, spamätajte sa.
Chodte všetci do čerta. Nemala si ho dráždiť. Prečo ho brániš? Okradol ťa o búrlivé výšiny? Nie je to jedno. Ako by sa ti páčilo, keby som zlé hovoril o tvojom otcovi? Ale on nie je tvoj otec. Nikdy som iného otca nemal, Katy. Aspoň ma nebil. A občas bol na mňa aj dobrý. Ja idem za ním. Poďte domov, pane. Mali by ste dojsť večeru. To je dosť úbojí koniec, čo? Nerozumiem vám. No, mám všetko a predsa ma to neteší. Mohol by som sa ešte vršiť na vás, ale na čo? Ja... Neviem, čo vám mám na to povedať, pane. Nevrav nič, chlapče, a vráť sa k nej. Nechápem, ako môžeš od nej odísť. A to je zatiaľ všetko, pán Lockwood. Aha, svitá. Aj búrka sa pomaly utíšila. Tuším si, ešte predsa len pôjdem na hodinku zdriemnúť. Bože môj, čo sa to nikdy neskončí? Zostaňte, prosím, pán Lockwood. Tento raz mu naozaj poviem, čo si o tom myslím. Pán Heathcliff! Pán Heathcliff! Otvorte! Čo sa robí, Nela? Nechce mi otvoriť. Musíme vyraziť dvere. Treba vám pomôcť. Nie. Toto ešte nikdy neurobil. Vždy sa ozval. Pane! Pán Heathcliff! Otvorte! Čo je? Leží na dvore. A vypadol z okna. Ctite ma k nemu. Treba mu zatlačiť oči. Urobím to sám. Netráp sa, Hareton. On je teraz už určite šťastný. Myslíte si, že ju konečne uvidel? Videli ste, ako sa tam v diaľke na slatinách zablislo? Nad tým osamelým stromom? Bolo to ich obľúbené miesto. Tam na ňo vždy čakala. Konečne je v jej náručí.